Takže dostávame sa k solu. Ešte jedna vec, ktorú chcem zopakovať, sme v ladení drop B, ale pre lepšiu orientáciu budem používať názvy strún, ako keď sme v klasickom ladení. Takže solo začína takouto vyhrávkou. Takže je to veľmi jednoduché solo, budeme ho hrať iba na dvoch strunách, na D a G. G budeme hrať tak, že bude len prázdne. Tá struna slúži iba na vytvorenie takej atmosféry. Na D budeme hrať harmóniu k celému solu. A budeme tieto struny hrať spolu. Celé solo hrám na mostikovom snímači. A začíname slajdom zo 4. pražca na 5. A potom hráme 5. pražec 6 krát. A toto zopakujeme 3 krát. Toto bol vlastne taký základný pattern, kde sa solo opakuje a keď sme vlastne zahrali toto, budeme hrať malú zmenu. Takže na D budeme robiť slajd zo 4 na 5. Rozozvučíme už len 3 krát a budeme hrať 7. pražec 2 krát a potom prejme naspäť na 5. Takže v kontexte to vyzerá nejak takto. Väčšinu sola hrám vlastne len ukazovakom. Je to z toho dôvodu, že robíme vlastne väčšinu práce len na jednej strune a keby tu robím rôzne prehmaty viacerými prstami, tak môže sa stať, že mi tú G-čkovú strunu vlastne pritlmí. Takže zatiaľ máme toto. Potom túto časť budeme zase opakovať. Takže potom ako končíme na tom 5. pražci, robíme slajd na 12. A tu budeme hrať nasledujúcu melódiu. Takže 5 slajd na 12, 10, 9, 7. Potom budeme robiť 7 slajd na 10, 9, 7, 5. Takže 5 slajd na 9, 7, 5, 4. Takže zatiaľ celé máme toto. Potom ako budeme končiť na 4. pražci, budeme hrať 4 slajd na 7. Potom skončíme na 5. 4, 5,
a naspäť 5. Takže po tej poslednej časti, ktorú sme si ukazovali, sa riff opakuje. Budeme hrať presne to, čo na začiatku. A teraz budeme hrať. Takže 7. pražec dvakrát, 5. pražec dvakrát, 9. pražec dvakrát a 7. Celé v kontexte to vyzerá nejak takto. Takže ak si sa náhodou stratil, celé solo aj s rytmickou gitarou bude komplet otabované.